V Moldave nad Bodvou vznikol v skutku unikát. Montovaný dom z nezvyčajného pokrokového materiálu, z horčíka. Postavený bol bez akýchkoľvek mokrých procesov a vo finále poskytne budúcim majiteľom množstvo výhod. Keď k tomu pridáme aj skvelú dispozíciu, terasu so záhradkou a tichú lokalitu v blízkosti centra mesta, bude to skutočne nadčasové bývanie. Tento dom je veľmi tichý, lebo nepraská. Má perfektnú mikroklimu, čiže v lete ti bude príjemne, chladno, a v zime v podstate udržuje tento dom perfektne teplo. A v neposlednom rade tým, že je postavený z horčíka, tak je nehorľavý. To je perfektné. Volám sa Tomáš Sekeli. Ak tento dom sa vám páčil, tak mi zavolajte. Teším sa na spoločné obhliadky.